Ahojte, dobrý deň. Nachádzame sa v košickom Davel Gyme. Ja som sa včera vrátila z majstrovstiev Európy, súťažila som v nedeľu a podarilo sa mi vyhrať vo svojej kategórii zlato, čiže som momentálne veľmi šťastná. A ja som sa rozhodla, že vám k tomu spravím taký krátky videoreport, aby ste vedeli čo a ako, keď vás to zaujíma, keď vás to nezaujíma, tak to vypnite. Takže ideme na to. A do Santa Susany sme prileteli v stredu, v doobednejších hodinách. Celá tá slovenská grupa, celý tým sme sa zúčastnili prezentácie, kde nás už čakal prezident Saxtu Milan Čižek a samozrejme East Labs. Prezentácia klasicky tam trvá pomerne dosť dlho. Posedeli sme si tam 3-4 hodinky určite. Potom sme sa ubytovali a potom to prišlo niekoľko dní čakanie, vlastne kým príde na rad moja kategória. V bikinách sa súťažilo až v nedeľu, keďže som v predposlednej výškovej kategórii do 172 cm, tak som súťažila neskoro večer, tuším, že okolo 9. alebo pred 9. Musím povedať, že sme boli naozaj skvelý tým a síce Slovensko v pohári národov získalo bronzovú medailu, ale ak by išlo to, ktorý tým je najlepší, ja si myslím, že Slovensko by dostalo zlatú medailu. Či už kulturisti, ktorí vôbec neboli tzv. Mimoni, mimoni sú kulturisti, ktorí teda pred súťažou sú tak vydietovaní chudáci, že ani nevedia, kde je sever, tak tentokrát to tak nebolo. Či už Igor Kočíš, Paťo Štyglíc, Janko Kráľ, Tomáš Tabačiar, všetci boli strašne v pohode, aj všetci ostatní. Dokonca aj Miro Škadra, ktorý si užil to Španielsko o čosi viac, ako by chcel. Čo sa týka Bab Fitnessiek, takisto skvelý tým, dobrá nálada, každý to zvládal veľmi dobre. A moje pocity pred súťažou boli také zmiešané, pretože oni začali tú svoju žatvu, začali tam zbierať medaile. Keď Táňa Kožuchová vyhrala v juniorských kategóriách fitness toho dubla, teda vyhrala až 2 medaile, vyhrala svoju kategóriu aj absolútku, tak to bolo až také chvenie. Bola som strašne nadšená, hovorím si, pre Pána Boha, im sa podarili takéto kúsky, tak musím tam podať aj ja nejaký výkon. Mojím cieľom bolo určite dostať sa do finále a získať nejakú medailu, už ktorúkoľvek, či už bronz alebo striebro, ale o zlate som úprimne ani veľmi nesnívala, respektíve snívala, ale nedúfala som. Čiže ma to strašne potešilo. Tá medaila je tu. To je ona. Veľmi podobné medaile sa rozdávali aj pred pár týždňami vo Vranove na súťaži na Patriot Cupe. A chcela by som povedať, že podobná súťaž sa zopakuje aj na budúci rok a takisto tam budete môcť vidieť na exhibície nejakého profesionála, čiže sa máte na čo tešiť. Ak niekoho zaujíma, že čo v tej Santa Suzane celé tie dni porábame, kým čakáme na vystúpenie na pódiu, tak v podstate nič. Nič, čo by sme nerobili aj doma. Cvičíme, jeme a pripravujeme sa, snažíme sa doladiť si formu. Je to trochu zložité, keď ste tak dlho mimo domu. Človek je zvyknutý si kontrolovať formu, väčšinou stále pod tým istým svetlom, v tej istej miestnosti, na to isté zrkadlo. Tam to tak nie je, na izbe ani poriadne zrkadlo nebolo, keď tak maximálne vo fitku. Čiže v tomto smere je to náročnejšie pripravovať sa niekde mimo domova na to vystúpenie na pódium a doľaďovať formu a robiť ten záver. V Santa Suzane som dostala neuveriteľnú možnosť stretnúť sa s Kaťušou Abramovou, ktorá je špičkovou trénerkou z Petrohradu a je majiteľkou fitness školy, ktorá sa špecializuje práve na prípravu fitness bikini a men's physique, a to na kompletnú prípravu aj záver prípravy pred súťažou. A keďže Kaťuša je aj členom East Labs týmu, tej ruskej časti East Labs týmu, tak bolo mi umožnené konzultovať s ňou moju formu. Musím povedať, že Kaťuša je úžasný, dynamický človek a naozaj bolo pre mňa čest, že vôbec sa na mňa pozrela, že mi povedala svoj názor. Moje pocity po súťaži a potom, ako som vyhrala, boli krásne. Ten pocit, keď vám hrajú hymnu, je naozaj nádherný a vy jediné, čo sa snažíte, je nerozrevať sa, pretože vás fotia. Potom tie fotky tak aj vyzerajú, že máte skrčené obočie a usmev na tvári a slzy v očiach. No a potom som sa samozrejme išla na jesť. Ako už mnohí z vás vedia, dala som si hamburger a vafľu. Teraz už papám normálne, pripravujem sa na Diamond Cup.
Uvažujem aj o Olympii Amatér v Španielsku, takže sezóna sa ešte nekončí. A ja som sa rozhodla, že tieto dve súťaže si maximálne užijem. A samozrejme budem sa snažiť vystúpiť tam s rovnakou formou ako na majstrovstvách Európy. Tak snáď mi to vyjde, držte mi palce. Na záver sa chcem ešte raz veľmi pekne poďakovať svojmu trénerovi Milanovi Čižekovi, Natálii Lenartovej a Ľubošovi Matejičkovi. Za sparing na tréningoch sa chcem poďakovať Richardovi Cienkimu. Veľká vďaka za pomoc Biotech USA, Biotech USA Slovakia, Fitness House, Salud Design, Dlhé vlasy EU a Max Energy Drink. Samozrejme ďakujem veľmi pekne celej svojej rodine za podporu manželovi a samozrejme aj vám, ktorí mi držíte palce. Dúfam, že budete držať aj naďalej. Čaute.